Vďaka Lindexu som zažila Princess Treatment Day. Zobrali nás do Art Hotel Kaštiel v Tomášove. Vyzeralo to tam dokonale. Mali sme svoju vlastnú izbu, kde nám pripravili takéto krásne župany saténové. Bol veľmi pohodlný a cítila som sa v ňom príjemne. Dostali sme aj takéto krásne ponožky, tak to už sa mancujem v župane. A tu som si vyberala outfity, boli tam niekoľko kúskov, z ktorých sme si mali vyskladať finálny outfit na večeru. Pozrite na tú kabelku a doplnky, úplne dokonalosť. Toto bol môj finálny look, ktorý som vyskladala. Mali sme tam aj make-up artistky, ktoré sa nám postarali o make-up a o vlasy, a potom sme sa presunuli do reštaurácie Oma, kde sme mali degustačnú večeru. To bolo niečo neskutočné. Úžasne sme sa najedli a mali sme možnosť si pripraviť aj svoj vlastný cheesecake. A tu nám vlastne rozlievali víno, ale aj nealkoholické nápoje, ktoré boli tiež veľmi špecifické, veľmi chutné. Slovo pri večeri si vzala aj Ivka, ktorá je manažérkou Lindexu. Poďakovala nám za spoluprácu a urobili sme si takú rekapituláciu roka a ja som veľmi rada, že som súčasťou Lindexu. A pán majiteľ nám vysvetľoval, ako vlastne funguje celá Oma, prečo to založili, aký je koncept a čomu sa vlastne venujú. Veľmi, veľmi skvelé miesto, určite odporúčam, ak pôjdete do Bratislavy sa najesť a hľadáte nejakú zážitkovú reštauráciu, tak určite choďte pozrieť do Oma. Tak to už vyzerala tá príprava cheesecakeu. Ja som sa nezapojila, ale babi sa zapojili a urobili teda vlastne cheesecake. Potom sme vlastne mali aj takú tú rýbku, čo vidíte naľavo, tak tu nám pripravovali. A toto sú vegetariánske chody, ktoré sme mali na večeru. Samozrejme sme si urobili aj pekný content a to je všetko. Ahojte.